Prvé cvičenie, pravá ruka, pohyb 2 prstov. Tu ti ide. Tu mi ide. Dám na ľavú. A tu už je problém, to proste tieto 2 prsty nefungujú, ako keby boli chytené. Ťažko ti ide. Nejde mi ťažko, nejde mi vôbec. Tento pohyb. S námahou. No, urobím teraz cvičenie. Dám spolu ruky a dvíham tento prst, druhý prst, tretí prst, takto. Tento prst, ale tento takisto neviem vystrieť, ako keby tieto 2 boli spojené. Tento nevieš vystrieť. Hej, ten neviem vystrieť. Osobitne, ako keby bol spojený. Buď vystrieš obidva. Hej, vystrem buď oba, alebo malíček, ale tento ako keby bol niekde tu chytený. Tu niekde s týmto. Potom ešte také cvičenie toto. Napríklad pravá ruka. Vystrem takto, malíček, v poriadku. Dám na tú chorú ruku, takto ich dobre vystrem. Ale keď chcem vystrieť tento prst, proste nejde. Tiež cítim takú bolesť, ako keby bol niekde chytený s tým malíčkom. Tlačím malíček naspäť a tiež mi ho dvíha. Tu niekde bude buď chytené, neviem presne. Toto mi proste robí. A potom keď bolesti nemám, len obmedzený pohyb a keby som ho chcel dať naspäť, tak tuto niečo, táto šlacha alebo niečo tam je také. No. Neviem inak.